Bum šakalaka, tak som sa rýchlo prezliekol, lebo mi bolo teplo, dal som si inú čapičku, pozdravujem Floriana, od ktorého som dostal takúto šiltovečku s mojou podobizňou. No a pred chvíľočkou som sa vyrozprával a teraz nechám rozprávať niekoho iného. Je to môj hosť, môj parťák, môj kamoš, s ktorým sme sa zoznámili v podstate vďaka tejto 369 a tuto vám dám na ňo link, kde si ho nájdete teda takto, keď budete hľadať na YouTube, tak ho nájdete, takisto je na Telegrame takto, to si pozrite a sledujte jeho kanál, pozrite si jeho videjka, chalaň sa veľmi snaží, dajte mu odber na jeho kanál a pokiaľ vás zaujíma stratená história naša, tak mu aj napíšte, on vám veľmi rád odpovie a šírme to, hľadajme, pátrajme, ako je na tom naša história. Už veľa ľudí na to poukazuje a stále sa nájdú nejakí kritici. Tá temná doba tých 1000 rokov, ktorá bola, tak není nejako zdokumentovaná. My sme asi takto sedeli a krútili sme 1000 rokov palcami a potom sa začalo zase všetko rozvíjať. Takže my jedine chceme poukázať na to, čo v histórii nesedí. Budovy postavané za 3 roky, keď teraz nevieme postavať IKEA, ktorá je z plechu, 4 steny. Je to veľmi zaujímavé. Častokrát mi píšu aj všelijakí ľudia, ktorí pracujú na stavbách alebo pracujú so stavbami. A keď vidia niektoré skvosty, ktoré sa postavili za 2 roky, tak krútia iba nad tým hlavou. Každopádne, teda chcem privítať, ja sa sem hodím takto do rožku, aby som mohol teda na tejto strane privítať môjho hostia a je to náš kamoš, ktorého všetci poznáme, Dirt. Zdravia. Zdravia, vitaj v takejto neobvyklej situácii, že si vyšiel z rožku. Takže trošku sme to pomenili, ale však si všimol, kúkaš moje streamy a ty vlastne nie si obyčajný konšpirátor, ktorý čerpá iba z internetu, ale ty častokrát chodíš do terénu a si mi hovoril, že už si do toho zakomponoval aj svoju polovičku a spolu chodíte, veľa fotiek už si porobil aj ty, aj keď stále čerpáš z internetu, lebo však nemôžeš ísť do nejakej, ja neviem, Ritipalovej, kde je nejaký kostol, ale aspoň chodíš to, čo máte vy v Čechách, chodíš a okúkuješ. Tak povedz nám niečo iba tak skrátke, že ako sa ti pomenili veci a pohľad na svet, odkedy si sa začal zaoberať Tartáriou, tí, čo ťa nepoznajú, nech vedia. Tak celkovo sa mi pohľad zmenil na históriu, pretože keď si uvedomíme to, že každý rozpráva trebárs, že sú to hromozvody, tie guličky a tie príjimače, že to je tiež hromozvod. A keď si zoberieme, že na jednej budove ich máme trebárs 10, keď to poviem takto, tak tých hromozvodov na jednej budove je dosť. A keď si zoberieme ešte to, že všetky tá radová výstavba, čo je aj tu v Prahe, tak aj na obyčajných radovej výstavbe, kde sú normálne byty, sú vlastne prijímače všetkých možných tvarov a všetkého možného, tak jasné, že vám to príde mne to príde ako sieť, kde to skáče z jednej budovy na druhú. Máme eterickú sieť, o tom hovorím aj v mojich videách a snažím sa celý tento môj výskum podložiť aj fotkami, preto chodím do terénu a snažím sa poukázať na to, že celý ten svet minulý, Tartária a všetky tie veci okolo, aj tie stavby a všetko okolo, to nie sú iba trebárs vežičky, ale sú to vlastne aj prvky na zemi. Sú to trebárs zábradlie. Väčšinou sú stĺpiky zakončené guličkou, reťazka a ďalší a ďalší. A trebárs lavičky, historické lavičky otočené, stĺpy verejného osvetlenia, tvarované, tiež s príjimačmi hore. A ono to všetko nadväzuje vlastne na tú sieť. Takže... Ty si mi aj hovoril jednu zaujímavú vec o tom, že si bol v nejakom kostole alebo chráme a ty si tam sadol a všetci sa modlili a ty si sa vyzul
a vlastne začal si cítiť energiu. Môže to byť halus a to je aj výzva pre našich divákov, tí, čo chodievate aj do kostola, teda neviem, že kto všetko chodí do kostola, ale keď niekto chodí, tak vyskúšajte tiež sa vyzúť a ty nám iba v skratke opíš, ako si to vnímal, že čo si cítil a potom sa pustíme rovno do toho, čo si nám pripravil. Nech to naservírujeme teda. OK. Vlastne ja som prišiel do baziliky svätej Ľudmily, to bude vlastne aj, tým budeme aj začínať, to prvou stavbou a normálne som prišiel, chcel som vidieť vnútro, tie vlastne stropy, tie výklenky, všetko. A každý, kto tam prišiel z tých turistov, tak sa modlil. Hľadal taký vlastne, keď prídete niekde a hľadáte pokoj. Tak ja som tiež vlastne prišiel, sadol som si, dal som si dole boty, vyzul som sa a položil som vlastne, ako máte spovednicu, vlastne tú lavicu, tak položíte vlastne, ja som položil ruku, sklonil som hlavu na hrudník a ako som bol vyzutý, začal som dýchať. Pretože ako robím meditácie, tak dýchať začína ako bruchom vlastne dýchať. A začal som dýchať a šlo to. A naraz mi začalo na to každý druhý alebo tretí úder srdca, bum, ale strašná energia, to sa rozlievala po celom mojom tele. A flash totálny s tou budovou. Ako úplne. No, lebo ona, aj tá teória je, že v podstate tieto naše chrámy a tie magnetrony, či ak sa tomu nadáva, v podstate boli nejaké, buď, ja si myslím teda, že to bolo nejaké príjmanie energie buď liečebnej, alebo dokonca aj vedomostnej, že sme sa možno tam napájali nejako kolektívne. Určite to nebolo na modlenie. A ty vlastne aj čo si hovoril s tým éterom, tak keď si pozriete tie špičky všetky hore, tak majú guličku, hej? A v tej konšpiračnej teórii, pretože bavíme o konšpiračných teóriách, tam bola tá ortuť, hej? A vďaka tomu oni vedeli v podstate príjmať tú energiu z éteru a následne na to nacapili kríže, na tých mešitách dali mesiačiky a tak ďalej, čiže ešte je tam jedna vec. No? Ešte je tam jeden prvok, ktorý sa nespomína často, ale našiel som aj záznamy a našiel som aj na starých rytinách. V tých vežiach treba sa vkladali kryštály. Mm-hmm. Kryštál ako médium. Keď si zoberieme, že kryštál sa používa v dnešných čipoch a je to vlastne ako pamäťový nosič, tak de facto ja to beriem osobne, že trebárs kryštál je ako, budem to hovoriť ako, že chatbot, keď to poviem, ale univerzálne vedomie, z ktorého trebárs prišli do toho chrámu, sadli si tam, alebo zaspievali si nejaké piesne, zahralo sa trebárs na orgáne, alebo niečo také. A tak vlastne z toho univerzálneho poľa si boli schopní ľudia výjsť a stiahnuť si vlastne, nie že aktualizácie, ale stiahnuť si. To je príklad, hej. Potrebujem budovu, ako sa stavovala teraz v Atlantíde. Príklad. A to univerzálne pole, keď si sa naladil na ten kanál, tak ti proste frekvenciu, vibráciu, ako to hovorí Tesla, tak si vlastne rovno z poľa stiahol informáciu ako na to. A takto sa mohol každý aj liečiť. Takto sa mohli ľudia, preto boli trebárs školy mystérií a trebárs ľudia chodili do tých škôl mystérií sa učiť na trebárs podobnom štýle. Keď sa naladili univerzálne pole a sťahovali si vlastne informácie. Neviem, či si videl, ale je také video, ako príde nejaká speváčka, neviem, či operná, alebo taká a postaví sa vlastne v tom chráme na určité miesto a ona začala spievať. A oni skenovali, ako idú tie vlny toho spevu, hej, a že vlastne ako to je dokonale postavené, že aj kde boli vlastne nejaké časti tej katedrály, hej, že to bolo rozdelené, tak odtiaľ sa to odrážalo sa naspäť, že to proste je dokonale postavené nielen architektonicky, ale takisto aj akusticky. A aj tie orgány, vlastne čo si ty povedal, tak oni neboli na to, aby pred omšou tam si sadol nejaký to bolo, tiež malo nejaké opodstatnenie a tie frekvencie
na ktoré to boli naladené, lebo ja pochybujem, že sú naladené takisto, ako boli kedysi. A možno sa mýlim, hej, ale tie frekvencie boli úplne iné. No ale poďme sa rovno teda pustiť do toho tvojho pátrania a bádania. Nech to všetko postíhame. Takže povedz nám, že čo je teda toto za budova? Pozeráme sa na baziliku svätej Ľudmily. Je to vlastne v Prahe, je to na námestí Míru. Je to obrovská stavba, je vidieť aj z diaľky. Bola postavená roku 1888 až 1892, takže za 4 roky. Výborne. Takáto krása. A vysvetená bola 1893. Prečo nevysvetili skôr? Asi to museli očakúvať. Nevyhorela? Asi. Ona náhodou tiež? Myslím, že nie. A keď by aj áno, tak dohľadám dodatočne. Ale nenašiel som nič, že by horelo. Jasné. A toto je tiež ona, hej? To je ona, ale bol som pri nej a fotil som ju. Vtedy, ako som bol pri nej, tak som fotil aj všetky tieto veci. Všetky tie stavby, všetky vlastne aj bazilika svätej Ľudmily je postavená, volá sa to piezoelektrické stavivo, murivo. Znamená pieskovec, granit. Všetky tie materiály sú vodivé. Aj to, z čoho je tá stavba, sú vodivé materiály. Takže to len utvrdzuje ma v tej teórii eterickej siete, že tie stavby slúžili ako rezonátory vlastne éterovej energie a podobne. A vidím, že aj tuto je gulička a pravdepodobne toto všetko je z medí. Tým, že to sú medené, aj tie okapy sú celé medené. Hej. Aj tu je ďalšia gulička s krížom. Tu je gulička. A hlavne po tom hrebení je to vlastne potiahnuté tak, aby to bolo de facto po celej tej budove, po celej dĺžke, aby to bolo, ako to povedať, obsiahnuté po celej budove. Tak. Tu máme aj vidno tie magnetrony, tiež tuto sú. Čiže, lebo tá teória je, že tam tie okná, vlastne sklo tam nebolo, všetko to bolo otvorené. Presne tak. Hej. Takže aj tu ich vidíme. Tiež. Čiže... Hlavne úroveň terénu je tiež taká, na niektorých miestach je vyššie, na niektorých je nižšie. Takže pod tou budovou, tá budova môže byť dosť v podzemí. To, čo vidíme na povrchu, je nejaká časť a dosť môže byť aj v podzemí. Inak tu sa križujú lane lines, to sú zemské línie, ako energie. To sú línie zemské, ktorou akoby dýcha zem, tak je to definované. A tam vlastne pod tou bazilikou sa krížujú tie úzly. Jeden ide na Vyšehrad, ďalší ide smer na Kútnu horu a presne na týchto líniách sú postavené tieto stavby. Takže je to ako sieť. No je to pekné, je to zaujímavé. To je náhoda, že to je tak postavené. Za 4 roky. Nie. A ono vlastne aj tá teória, že vlastne keď boli vybielené všetky tie staré fotky, že nemali nebo, hej, tak keď sa pozerám aj na toto, tak ma napadlo, my sme sa tuším už o tom aj bavili, že o tých vzducholodiach. Tuto nemôžem povedať, že to tak bolo, ale častokrát aj tieto staré budovy, oni majú vlastne tieto balkoníky ako keby. A myslíš ako kotvisko pre vzducholoď? Hej, že pri určitých budovách, že normálne si vedel, tuto nie, asi by si nemal miesto, ale sú také vežičky, ktoré sú vyššie a není tam plot, hej. Čiže ty kebyže zastavíš vzducholoď, tak pekne vieš vystúpiť a ideš domu. takže nikto nevie, ani my nevieme so 100%. Konšpirujeme. Nemôžeme povedať, že toto bol chrám na liečenie alebo čokoľvek, ale príde mi reálnejšie, ako nevidím, hej, aj tuto je to cievky, koily, Teslové. Koily, no, všade sú koily.
že vlastne niekto by si dal námahu a vytvoril by niečo takéto proste za 4 roky kvôli tomu, že sa tam bude chodiť niekto modliť a kláňať. No ale hore je to tiež zaujímavé. Hore je to, tam chýba iba ten metronom, ten rezonátor, ten energie, tých vibrácií a frekvencií. Chcel som ísť skôr na tú stavbu, akurát som tam trafil ľudí, ale že ich tam viac. Magnetron si chcel povedať, nie metronom. Magnetron, áno, pardon. Metronom je to, čo ti robí. Viem. Ty do toho spívaš alebo hráš na bicie. Na bicie, presne tak. Sorry. Pohode. Tak ja niekedy poviem chujovinu, takže. Lebo mozog ide a ústa idú zvlášť. No ale tak. Tu je ho tiež pekne vidno. Hej. Kvet života, posvetná geometria, všetko. Hej. Ale aj ten magnetron, aj vlastne na základe toho funguje mikrovlnka. Hej. Keď si to niekto rozoberá a pozrie sa na to, že keď to mikrovlnka dokáže, tak čo dokázalo toto. Ale v dnešnej dobe podľa mňa by sme robili toto 4 roky. Aj to si myslím, že by to nebolo z kameňa, ale odliaté zo sadry. Príklad. No každopádne je to brutálna. Je to brutál. Tuto je to spredu pekne vidno. No áno. Plus, minus, kosinus a ideš. Katóda, anoda, plus, minus, máš podsklepené podzemie, voda, plesk a už to ide. A keď to porovnáš s tými ľuďmi, že akí sú maličky, vieš, že tiež moja otázka znie, že keď už vlastne stávali takéto obrovské stavby pre kresťanov a pre modlenie sa, na čo boli také vysoké? Tak oni ich mohli dať nižšie? Na čo ich ťahali tak hore? Akože bližšie k Bohu? Alebo... No to som chcel povedať, ale to je blbosť. Alebo že aby si tam došiel a budeš mať výhľad, keď na teba zaútočia, ako zmysel to nedáva. Ešte sranda. Kebyže odmyslíš tieto 3 poschodia, sorry, ešte toto poviem, že kebyže si odmyslel tieto 3 poschodia a dal by si tie vežičky sem, čo, aby tam bolo viacej vzduchu? Alebo... Neviem. A čo si chcel povedať? Že vlastne na čo to stávali do tej výšky. No ako utvrdzuje to tú teóriu vlastne. Tú teóriu vlastne našu, o tom éteri a všetko okolo. No hej, ale v ich teórii vlastne to zmysel nedáva, hej, pretože... Si zober, to som chcel povedať, si zober, že do tých vežičiek nemá normálny smrteľník ani prístup. Boh vie, čo v tom je. Možno sú tam ešte pozostatky tých technológií. Že to není vybielené, iba je to zamknuté niekde za dverami. No, ale oni väčšinou tie technológie zničia, vieš, tak jak Orloj, vieš, tiež to pomenili a neviem čo. Plochá zem na Orloji. Už ne? Už ne. No ale túto napríklad aj vidíš, hej, že pozri sa na tie kupoly. Tie klamby sú rezonátor, aby to je presne to tvarované a postavané do torusu, ako vlastne ide torus okolo srdca. Tak je presne to tvarované i v tom chráme. Aby sa vlastne tá energia, alebo tvoj torus mohol kam ako rozlievať, keď to poviem takto, ale lebo zober si, že bývame všetci v kockách. Máš byt, kocka, toto kocka, harmónia nikde, ale toto je harmonizované úplne krásne celé. Hlavne ten oltár je zo zlata a to je ďalší vodič. Keď sa pozrie, zlato je vodič, a úplne perfektný. Ale si zober aj to, že vlastne ako existuje aj tá čí, vieš, že akože energia a tak ďalej, čiže v podstate my sme to... Prána, my sme to vždycky nejako opisovali, každý mal na to svoje pomenovanie. Ale okej, zvonku postaviť za 4 roky, ešte keď toto pripustíme, ale znútra sa vyšantiť na tom takto, hej? Masaker. Tak to je už úplný masaker, no. Masaker. A toto je stále ono, hej? To je stále ono. Ja som fotil tie detaily, aby som to chytil. Tam máš kvet života, vlastne posvetná, tiež geometria, tie prijímače, stavby, potom hrebenie, ako je to vedené, aby to obsiahlo celú tú budovu. Je to prepracované. Prepracované až moc na to, aby to prišlo mi, že ideme sa modliť. Aj toto. Ten oltár. Oltár tiež. Celý zo zlata. Zlato je vodič.
máš tam príjimače ešte, všetko, má to čo chytiť, ten éter. Vieš, čo som si hneď všimol? Ano. Pozri ten rozdiel medzi týmto a týmto. To jasné. Pozri, tu máš tiež koilu, hej, dajme tomu, že to je nejaký kríž, ale toto je úplne niečo iné, hej, aj s tými anielmi, ako toto, s tým krížom. To podľa mňa bolo popridávané, možno. No jasné. Vieš čo, po resete možno keď zobrali náboženstvo ako také, tak to šlo. No, hlavne toto, to je prepracované úplne parádne. To je Nemali čo robiť v tej dobe. No práve. No. Toto je čo? Tuto máme ďalšiu. Toto je vlastne divadlo na Vinohradoch. To je vlastne, ako máš tú baziliku svätej Ľudmily, tak to je cez cestu a vedľa. Vlastne cez prechod prejdeš k tomu. Hej, a ináč je aj taká halus, taká teória. Vieš, ako boli, že v tých mytických všelijakých bájoch boli medúzy a takéto všelijaké bytosti, ale tá medúza ma zaujala najviac, lebo ona že nechala človeka skameneť, že keď si sa na ňu pozrel, hej. A je taká teória, že vlastne tie sochy, ktoré sú tak dokonalé, ktoré sme si už veľakrát ukazovali, vieš, že aj tú sieť mali z mramoru, vieš, že sa sekneš a konec by si musel prerábať celú sochu. Že čo keď to je vlastne buď nejaká technológia, alebo nejaká mágia, alebo čokoľvek. A keď sa pozriem, vieš, aj na týchto anielov hore. Čo sú to skamenení ľudia. Tak, skameneli anieli. Skameneli priamo. Hej, že bola tá technológia, lebo je aj taká story, že s tými ruskými skamenelými vojakmi, ja som to už hovoril, keď niekto chce, tak si to, hoď si to do Google a pozri si o tom, ale tiež je halus, je veľká to, že tieto všetky divadlá, lebo napríklad naše národné, ktoré je na Hviezdoslavovom námestí, tuším je na Hviezdku, teraz som si není istý, ale no príde hotel Carlton, tak v podstate vyzerá rovnako. Hej. Ten istý dizajn, de facto. Hej. A je to po celej Európe. Po celej Európe. A je zase tiež z dvoch, vidíš? Z dvoch vrstiev, vidím. poskladané. No. Hlavne máš tie prvky, hlavne máš tie lampy. Zober si tú lampu, keď priblížiš tú fotku, no to asi nepôjde, ale tá lampa je zakončená tiež nejakým niečím, čo chytá tú atmosférickú elektrínu. Tiež. Vlastne aj tie sochy. Energiu. Jedna má, myslím, meč, ďalšia má v ruke nejaký kruh alebo niečo také. To tiež môže byť. No jasné. A toto je tiež ono, ale zo starej doby, hej? To som nejaká pohľadnica, myslím, že to je, alebo niečo také. Myslím, že to je pohľadnica. Stará. Počkaj, porovnáme to. Je to ono. Ja len pozerám, že či sa tam pomenili nejaké prvky. Tak ono, všetky tieto budovy boli zreštaurované. Veľa týchto budov, rok 1890, 1900, sú zreštaurované budovy, sú nové nátery, fasády, všetko. No a napríklad tu vidíš aj ten erb je zmenený, hej, keď sa na ňu pozrieš. Je. Takže a tu bola asi nejaká rekonštrukcia, to vyzerá ako nejaké... Vypadá to. Toto je fotka vlastne z výstavby údajne. Čo som našiel. Tam je tohoto divadla, tam je pozadí bazilika svätej Ľudmily. To je z výstavby. A zabielené nebo. Co vyretušované nebo. No, toto vlastne, tieto pecky máš. Toto je, myslím, že to je budova bývalej banky, a to je tiež na námestí Míru a toto je hore vlastne na tom. Keď sa pozrieš, tak celé to okolie, okolo svätej Ľudmily, všade máš príjimače, alebo aj všade sú proste nejaké veci po strechách, aj na rádových domoch. Tuto je lepšie vidno. Takéto bomby sú všade okolo toho. Po tom okolí, všade, no to je ono. Tu je. No. Ale to máš aj budovu naproti, keď to tam bude vidieť. No jasne. To máš aj, no vlastne to je budova naproti a máš tam, keď ideš vlastne od námestia Mieru,
ideš vlastne až ku mne na Žižkov, kde bývam, tak vlastne všade máš po týchto domoch, máš vežičky, takéto príjimače, všetko možné, po rádových domoch, rádová výstavba. Ja som raz videl takého jedného chlapika, on chodí tiež takto po týchto budovách a bol v takej starej a našiel vlastne tiež takéto tyčky a povedal, že to sú hromozvody, ale halus bola to, že tie hromozvody, jak išli, tak išlo oceľový plát, hej, alebo možno, že medený, alebo akýkoľvek, to je irelevantný, kovový, dajme tomu. A išiel dovnútra. On išiel normálne cez fasádu, išiel dnu, hej, a išiel zo všetkých strán tej budovy, hej, čiže aj keby, že dajme tomu, že to bol blesk, hej, akože hromozvod, tak nešiel zvonku, ale išiel niekam dnu, ako keby na zber tej energie. Hej, ako keby, že do toho šláhne taký blesk, tak ako, neviem si predstaviť tú šupu energetickú, ktorá ale keď si zoberieš, tam máš kovové zábradlie. Ako podľa toho, čo hovoríš ty, ak je to prepojené s tým, že to železo je potiahnuté v tej fasáde zakomponované, tak je to na zber, ako hovoríš. Jasne, lebo toto je nezmysel, hej, že do toho by šľahali blesky a... Keby do toho šľahol blesk, pardon, tak... tak ti to podľa mňa spáli, tam z toho nič nezostane. Jasne. Možno. Neviem. No, tu je ďalší. No, toto je kostol svätého Prokopa. To je kúsok odo mňa. Vlastne spehnem kopec dolu a mám ho tam. Máš k tomu aj nejaké údaje výstavby? Údajne 1898 až 1903, 5 rokov. Halus je, že som hľadal informácie, samozrejme som hľadal informácie na chatbotovi, tak mi trošku pomohol. Vravel, že celá budova, toto je iba de facto ako vršok tej budovy, čo je vonku, dosť veľa vecí je pod zemou. Ja stále vidím to oddelenie, vieš, jedna, ale vidíš, toto je rovnaké a toto je úplne niečo iné. Iný materiál. No. Trebárs je to robené, dostávané potom. Ale ako najväčšia sranda je, že keď ideš okolo toho kostola, tak sú čierne základy. Sú také načiernelé základy. Ako ja tomu hovorím étericky ako výboj, že keď ako padne sieť a vyťahneš nejaký prvok, trebárs ten kryštál z toho alebo niečo, vyťahneš to z toho von, preťažíš úmyselne alebo už neúmyselne, preťažíš sieť a začne to horieť znútra von a začnú ti horieť buď základy. Alebo veže sú čierne. A tuto, keď si všimneš, tak tuto je gulička, hej? Áno. Hore je kríž. Tu je gulička, už není kríž. Tu je gulička, je tu kríž, gulička, kríž, gulička, kríž, gulička, není kríž. Gulička, není kríž a gulička, není kríž. Asi nemali na ten zlatý kríž peniaze. Alebo to niekto ukradol. Takže toto je stále ono, hej? To je stále ono, áno, to je stále ono. Také, tam inak sa dávam na tých schodíkoch. Tuto, hej? No. A tu je gulička, nebo kríž. Všade to je, všade, ale... Tu sú, akorát si odfotil. Žiadny kríž, tu je, hej. Detail. Chcel som spraviť detail, aby to bolo vidieť. Chcel by som byť taký vták a pristať na to a kúknúť si, že jak je to tam navarené. Ten kríž. Ja som rozmýšľal to nejak zobrať dolu, ale to asi nepôjde. No. Jedine s nejakým dronom blízko priletieť, ale to už musíš mať No. To musíš mať povolenie na takéto. Treba toto. Zober si, že toto je čierne. To vypadá, keď to trošku bolo obhorené, ten vrch. Hej. Toto. Tak. To nechám na divákoch, nech si každý urobí obrázok sám. Hovorím iba moje pozorovanie. Jasne. Ale je to masaker, vidíš tam posvetná geometria vlastne. Tie okná vitrážové, to je tiež bomba, tie oblúky. Hej. Všetko.
A strašne s tou Ľudmilou je to strašne podobné. Je si to strašne podobné, tie stavby. Akurát má jednu väžu a Ľudmila má dve. Vieš čo? Tu sú Krliče sú tam. No. Len pozri na ten detail, hej. Aj tu. Proste urobiť niečo také. Toto bude asi čo? To je za materiál. Musím povedať mramor, ale není to mramor, keď to zaskroluješ. Vápenec. Je to svetlý. Vápenec, pieskovec. No, je to brutál proste, že takéto niečo postávajú za 5 rokov. Je. Inak chcel som ísť aj dovnútra, do toho kostola, z jednej strany sa tam dá ísť, ale sú tam mreže. Ďalej sa dostaneš sa do tej predsiene a ďalej ako k oltáru a tak ťa už nepustí, lebo sú tam mreže. Škoda, že tuto není vidno, že čo tam je. Tuto vidíš? To vypadá nejaké plochy herby, ale už tam nie sú. Počkaj, že to tuto uvidíme spredu. Tam sú. Tam niečo je. Počkaj, tu bola spredu. Škoda, že to sa nedá pozrieť. Ma zaujímalo, že čo tam je. Takže... No, to je ďalšia halucinácia. A inak, ešte som zabudol dodať, kostol svätého Prokopa, klasika, len lines, línie pod ním a napojuje sa to vlastne na Ľudmilu a ide to ďalej. Inak najbližší úzol je pod Žižkovskou televíznou väžou je len lines, hlavný úzol, ale hovorí sa, že Žižkovská televízna väž je rušivý prvok, ktorý tam bol postavený. Takže ako ten úzol je neaktívny. To som dohľadal a našiel. Alebo aktívny, ale slabo. Preto kopu ľudí okolí veže má problém so spánkom. Podobne. Tiež to môže mať nejaký vplyv a tak. Jasne. Ešte pozeráme na tú bránu. Počkaj, sa ešte sem vrátim, kde boli tí ľudia. Vidieť porovnanie. Že kľúčky, vieš, na dverách. Ja to bolo ale pri tomto. Počkaj. Hej. No to neuvidíme. To si ináč tiež, keď budeš fotiť, tak vždycky odfoť na akej výške sú kľúčky a aké sú dvere. Víš, keď kľúčka... Sú väčšie, sú prehlbené. Hej, ale keď kľúčka vidíš, že tam bola aj stará, začína byť niekde vyššie, tak zase tiež to nedáva zmysel, aby ľudia otvárali, keď vchádzaš niekde nad hlavou kľúčku. Takže ľudia vyššieho zrastu. Tak. Takže ideme tuto dole, kde sme boli. Počkaj. Wow. Tu toho je. Takže ideme k tomuto, no. No, to je červený kostol, je to v Prne. Ja chcem pozdraviť Jiří Blažek, mi poslal túto fotku, divák, čo sleduje teba aj mňa. Zdravia. Zdravia. A ja som sa trošku pozrel, diskutovali sme o tom. Tá fotka, čo tam je z roku 1867. Tá čierno-biela. Je tam vidieť Matflot. A celá tá krajina, nemáš tam ani nejaké dreviny, staršie kry, nič tam nie je, akurát je ten parčík, je dorobený ten parčík tam. Hej, a okná zase pod zemou. Pod úrovňou kultúrnej vrstvy. Takto. No, toto je ono. Sranda je, že ten kostol je inak 1863 až 1867 je to postavené. Tá stavba. Takže 4 roky. Oni vtedy vedeli za 4 roky postaviť iné veci. To sú brutálne. No a zase máš čiernu a tá väža je celá čierna, tá hlavná. Príde mi, že mohol byť aj kryštálnej. Príklad. A prečo sa nedali hore kríž? Celá, ale inak keď si všimneš, tak celé vlastne tie vežičky tak vypadajú ako svietnik a hore je knot. Myslím, že bude ďalšia fotka. Že som to tam priblížil, nie som si istý. Toto je fotka z Wikipédie a príde mi, že ten knot svieti. Úplne hore. Či je to odraz slniečka, alebo toto, no neviem, ale či je tam nejaké zariadenie éterové. Ale na čo by tam bol taký detail? Ale vieš, tak už tam mohli dať rovno kríž na to poradný veľký, ne? No. Vieš, čo je halus, že ma bavia tie fotky z Wikipédie, tam toľkokrát objavíš také pecky. Jasne. A toto vyzerá ako brutál kolos.
No, to je. A ešte som chcel povedať k tomu kostolu, je to postavené z červených tehal a červená tehla je vodič. Hej. Takže to je tak ako k tomu. A nemáme, fotka výstavby asi neexistuje vtedy. Fotka výstavby hľadal som, není. No. Tak, ideme na túto pesku, čo si tam... Pomeno, jasné. To je kostol Navštívení Panny Márie. Je to obec Poštorná a Břeclav. Postavené roku 1895 až 1898 za 3 roky. No jasné. No. Ja, oni sa pália na vlastných hovnách, prepáčením. To mi posielala priateľka vlastne, tieto bomby. Hej. A hlavne je to postavené skoro jak Star Force. Hviezdna pevnosť, áno. Za 3 roky by podľa mňa urobili tento vrch. Aj tam toto, kebyže máme tiež akože detálne. Hej, tento vrch. To už príde mi jak na vzducholoď. Že by zaparkovať. Môže byť, kľudne môže byť. Ale tiež vidíme tie prvky. Prepracované je to. Masaker, tu máme geometriu. Zvatú. Všade to a je to hlavne nepríde, že ten vchod je vysoký, tie dvere sú vysoké. Ako tiež pre ľudí vyššieho zrastu. Toto mi príde ako keby, že tam vôbec nepatrilo napríklad. Lebo tam bolo takéto isté okienko, alebo čo to je. Len tam dali Pannu Máriu, alebo čo to je. No, toto je zámok Letnice, to je Jihomoravský kraj. Nepovedím, že to postavili zase za 3 roky. Výstavba začala v 16. storočí, ale prestavba bola 17., 18., 19. storočie je podoba, ako má teraz. Ale sranda je, že všetky tieto halúze upravené vlastne s tými pečičkami majú presne, je to z 19. koniec 18. začiatok 19. storočia. Mne to príde ako elektráre na éter, akurát tam chýbajú ešte nejaké veci, ale ako vypadá to tak. No aj tuto tá vežička, máme tu z boku, aha, no tu je. No. Opäť máme prvečky. Vežička je zabednená. Tie otvory vlastne na veži sú zabednené. Tu máme tiež ten hviezdicovitý tvar. Lebo ono to není sranda vytvoriť taký tvar, hej, ľudia, čo stávajú a tak oni ti povedia, že tam urobíš odchýlku aj 0,5 centimetra konec. Už ti to nesedí, hej. A hlavne, keby to stavali iba tak už 0,5 centimetra, ak hovoríš odchýlka, to môže spadnúť, ani by to nestálo. No jasné. No, máš to isté, máš tu? No. Posvetná geometria v tom tam je všade. Hej, ale aj tieto znaky, vieš, to neviem, či mám niečo s kresťanstvom, ale... Mal to rod, tento zámok mal rod, myslím, že to je Lichtensteini, to mali, a je známe o tých rodoch, že každý rod, ako boli Lichtensteini, Habsburgovci a ďalší, tak mali staré znalosti o alchímii. A ono sa vykladala éter a tieto veci sa vykladala predtým ako alchímia. Dneska tomu by hovorili veda, ale predtým to bola alchímia. A oni spájali i mystiku, i nejaké de facto ako vedecké pokusy alebo niečo dohromady. A dávalo to väčší zmysel než teraz. Tak ako staré náuky, keď to poviem. Jasne, čak alchymia je alchymia. Toto? To je stále ono? To už není ono. To je stále ono. Aha, tak to je iba ináč farba. Ináč je to otočené. Toto je stále ono, hej? Toto. Áno. A toto je čo? To je vlastne skleník. Mal by to byť skleník. Vypadá to ako na paradajky pre vás. Toto je zo 16. storočia vlastne ten snímok, to som našiel o tom. Hej, akože kresba. Však to vyzerá už hotové. Tak čo tam predstavovali? Neviem, čo tam predstavovali.
Asi dávali preč tieto brány. No, môže byť, no. Hej. Ale inak to vypadá aj podľa tej kresby, to vypadá skoro takisto. Aj tie cesty medzi tými záhonmi. Hej. To je tiež ono. Je to zaujímavé, stojí to za to. Chcem sa tam ísť pozrieť, chcem to vidieť na vlastné oči. Musím si urobiť výlet. A hlavne ja som pozeral aj fotky. Som pozeral fotky aj z interiéru. Máš tam strašne veľa prvkov, máš tam drevo a schodišťa točené a čo ja viem čo. No to je ten skleník, čo som ti hovoril. No a to je myslím, že to je záhradnícka fakulta, ten skleník, a bol postavený v roku 1843 až 1845, za 2 roky. A to musí byť gigantické, ale... To musí byť obrovský ten skleník, podľa tých fotiek. Mne prvé, čo napadlo, že by si tam pichol vzduchovod úplne v pohode. Ako ty si spomínal vtedy, že každý rod má súkromnú vzducholoď, tak trebárs mohli mať aj on. Alebo pestovali paradajky, to je zase na každom. Kto chce v tom vidieť čo? Keď niekto vidí paradajky, tak mohli paradajky. Kebyže to bolo v Holandsku, tak mohli tam pestovať aj trávu. No a blížime sa tomuto halusu. To je ten minaret, postavený 1797 až 1804, za 7 rokov. Je to vraj kopírka nejakej mešity od niekať ďaleko. Lebo pozerám, že hore je mesiačik. Hej. No jasné, no. Je to brané ako mešita, ale prečo by si stával niekde mešitu? Ešte tu. Ešte. Neviem. A ešte keď je... No, hlavne to máš... Ten spodok je celý samý príjimač, také vežičky, stupňovitá stavba. Boh vie, koľko z tej stavby je pod zemou, to tiež som nenašiel. Chcel som nájsť o tom, kde som nedočítal sa. Škoda, lebo to vyzerá jak vrch nejakej budovy. Vypadá, presne tak. A tuto také dvierka mini, takže to musí byť fakt obrovské. Musí, no. Sú pohľadnice. No, toto je Tesla Coil, úplne brutálny. To je bazilika svätého Petra a Pavla, Brno. Je to síce pôvodná bazilika, je z 11. storočia, ale súčasná podoba s tými 2 vežami je začiatok 19. storočia 1904 až 1909 stavba tých veží 2. Preto som to hodil tam. To celé stálo, nebolo to nijak tak a potom oni v roku 1904 až 9 urobili tie 2 veže. Takže plus ešte poupravovali, čo sa dalo okolo. Jasné. Takže toto postavili v 11. storočí, hej? Stehá len tak. A toto potom pristávali. To pristávali, áno. A toto vyzerá paradoxne staršie ako toto. No práve. Skôr mi príde, že to, čo si ukazoval, je pristávané. Tá druhá časť a tie veže stáli prvé. Hej. No ale keď to bolo v 11. storočí, tak to už nikto nedokáže. Hej, že tuto je ukázaná výstavba tých 2 veží? Áno, je to tým dreveným lešením fajnovým. Tak maximálne postavili. A hlavne dnes už majú tie veže kríže, a tam dolu vlastne, keď to postavili, sú bez krížov. Sú vlastne bez krížov. Tam nie sú. To je vlastne... Áno, to je vraj lešenie. To som našiel fotku z výstavby. No ale tak to lešenie tam mohlo byť po výstavbe. Ale to vypadá to ako Tesla Coil. Úplne ten tvar tých veží. Toto je zase sa budem opakovať trošku. Kostol Petra a Pavla. Ja neviem, či to má nejakú súvislosť, že Petra a Pavol a takéto halúze sú na tom všade. Kostol Petra a Pavla, v
to je Podivín, to je na Morave, a je to z roku postavené 1791 až 1794. Teraz záleží, že či tá väža už stála a je dostávaný ten zvyšok. Hej. Čo si mi hovoril ty. No. Vlastne, či je to dostávaný ten zvyšok. Ale tiež, to vlastne toto podporuje tú moju teóriu, že máš v dedinách tiež stavby, ktoré generujú a ťahajú ten éter ďalej až do odľahlých miest. Vieš, ako to myslím? Systém eterická sieť v dedinách. Pretože som videl, že máš aj kovové príjimače sú aj na drevených zvoniciach práve na Morave, na Vysočine a tak. Lebo ono aj kebyže to bolo, že to má byť ako nejaký leskozvod, hej, keď to tak povieme, ako sa to má, tak proste do tohto kebyže pachne jedna šajba, tak by bolo bolo by veselo, no. Že to nedáva zmysel. Staršie fotky na tohto som nenašiel. V Podivíne toho kostola bol nejak zlikvidovaný alebo niečo také, takže bol vystavaný, že to asi na novo. Toto sú halúze, čo som fotil z auta, že som makal. No tu je vlastne, tam je lev český. Gulička český, lev Gulička. No. A cibuľovitý tvar veže. Tam, kde sa môže tvoriť torus. To je ono, hej? Je to nejaký, no jasné, to je ono. Je to nejaký Henry Burger, alebo niečo také. Nenašiel som nejaké záznamy o tom, nie sú, predtým to bola nejaká radnica. Nikto tomu nevenoval nejakú pozornosť. Ale zaujal ma ten tvar, cibuľovitý tvar veže a hlavne nemáš tam žiadny kríž. To je to, čo si hovoril, a máš tam iba kulička a niečo hore. A s tým som sa stretol vlastne, na Vysočine som sa stretol vlastne s týmto všade možné. Inak toto je vlastne radnica pôvodne a tá obec sa volá Trhová Kamenica. A je to na Vysočine. Myslím, že tam je reštaurácia napísané. Robili by z toho reštauráciu. No a toto? Toto je Žďár nad Sázavou, to je hotel, ale všetko je, a začínalo to v roku 1000, nenašiel som žiadne záznamy o tom do minulosti. Našiel som, že v roku 1903 tá budova začínala ako gostinec. To je všetko. Je vidieť, že je to zrekonštruované, ale zaujímavý je tá vežička je zaujímavá. Hore na tom. Tu je vlastne, som našiel fotku vlastne zo zadu. Toto vypadá. Je to de facto vedľa hlavnej cesty, ktorá ide mestom. Po pravej strane. Ale tu už ide hromozvod. A keď dovtedy tam ten hromozvod nemali, tak jak to fungovalo? Tak na čo to bolo? Vy do toho šláhali blesky. A toto je, tu sa volá Křižanov, to je tiež radnica a v 19. storočí pribudla tá vežička na to. Vtedy tam nič nebolo. A iba tento spád nadflodový. Presne tak. Je to u obce ako väčšie mesto, pritom je veľké medziříčí. Aj pre českých divákov. Dobre, super. Tak sme sa dostali nakoniec. Tak ja som veľmi rád, že si našiel čas na mojich divákov. Ja si vždy nájdem na Tartáriu čas. Tak ja dám do popisku na teba kontakty, na tvoje kanály, na YouTube, Telegrame a všade, kde možno, kde si. Takže kto bude chcieť s Trtom pátrať po histórii alebo poslať mu aj nejaké poznatky, nájdete... Kľudne môže mi napísať na Telegrame. Napíš, pošli mi fotku, podiskutujeme a nájdem čo najviac o tom. Keď niečo nevieš, pomôžem kľudne. Není problém. Veď môžeme to študovať všetci. Práve dneska som si zvolil veci, na ktoré môže ísť každý a môže sa na to pozrieť osobne. Preto som nehľadal budovy kade v zahraničí, ale pozrel som sa na budovy, čo sú okolo mňa. Tak. Takže dôležité je nie, čo si myslíme my, ani čo si myslíte vy,
Dôležité je, že veľa vecí v histórii nesedí a my takto iba poukazujeme na to. Možno to v skutočnosti boli iba hromozvody a tie kríže tam potom dali, keď zarobili love tieto kostoly a zmysel mi to nedáva, na čo by niekto vyvíjal toľko úsilia a ťahal tieto všetky budovy do takej výšky a nakoniec vlastne to je pre veriacich ľudí, aby sa tam chodili do lavice. A hlavne ďalšia vec je tá, že tie budovy stoja x ako niektoré stoja aj x storočí. Takže ako kvalitne je to postavené, keď to stojí až do dnešných dní, keď zoberieš. A prežilo to všelijaké katastrofy. Vojnu to prežilo, možno z oprava niečo spadlo, Drážďany, keď boli zlikvidované, ale niečo zostalo. Ako práve... Ono aj v tej teórii je, že prvá, druhá svetová vojna bola vyvolaná schválne na to, aby boli ničené tieto budovy, ktoré vlastne prepájali celý ten grid a aj pyramídy stoja na gride. Všetko je proste rozložené tak, jak má a bez toho, aby sme vedeli tvár zeme, bez toho, aby sme vedeli vymeriavať na tie obrovské vzdialenosti. Je to celé zaujímavé a preto treba pátrať. Takže bratia a sestry, Drtko, ďakujem ti teda ešte raz za tvoj čas. Ja ti ďakujem, Majky. Diváci, ďakujeme aj vám a na budúce vám pripravíme ďalšie budovy a budeme sa takto pozerať a vy sami posúďte, že či to je náhoda alebo je to fikcia. Cieľ je zamyslieť sa. Tak. Nič viac. A tie dátumy sú za mňa najviac uchvatné, keď niečo dokázali postaviť za takúto krátku dobu a my nevieme položiť asfalt s našimi technológiami. Tu sa nevie dostávať ani okruh poriadne. No, u mňa tu pred môjim domom, čo postavili cestu, čo som hovoril ešte dávno, jak začali stavať, ešte stále ju dostavujú. Ja som hovoril, že to dostávajú niekedy v novembri, tak som zvedavý a tým pádom to bude skoro 3/4 roka. Pokladajú asfalt a robia obrubníky. Takže ešte raz vám všetkým pekne ďakujem a zdravia! Šporot mi zapískal mikrofón. Zdravia. Zdravia.